Srdečne vás vítam pri otvorení bratislavskej kancelárie pod záštitou Krypton Digital. Takže tu začíname zdieľať priestory, je tu recepcia a posúvame sa ďalej do Ačka na poschodie 5, kde je oficiálne náš office Krypton Digital. Takže blok A a 5. poschodie. A tu už nás čaká tým našich ľudí. Toto sú naši lídri a toto sú naši najväčší lídri. Ahojte. Takže odovzdám slovo ešte ďalšiemu môjmu kolegovi. Veľmi sa mi páči, že sme túto kanceláriu dnes oficiálne otvorili, pretože mesto Bratislava si to pýta, vyžaduje a vyžadujú si to aj kolegovia, ľudia a vyžaduje si to aj, myslím si, že biznis, v ktorom sme a ktorý sa nám páči. Som veľmi rada, že práve naozaj ľudia, s ktorými sme spolu vlastne začínali tento biznis pred necelým rokom rozvíjať, a hlavne tu teda v Bratislave, tak práve im sa to podarilo tu také niečo otvoriť a verím tomu, že to bude prinášať ešte lepšie výsledky, ešte spokojnejších ľudí a spolupracovníkov a klientov. Všetci sme sa na dnešné otvorenie veľmi tešili, samozrejme, a už to chýbalo. Mať nejaké také centrum nielen v Košiciach, v Nitre a v Prahe, ale aj samozrejme v Bratislave, kde sa vždy niečo deje. Po otvorení našej novej kancelárie prebiehajú už neformálne skupinky, čiže už to naberá spád toho biznis community centra, takže ja som veľmi rád, že nám to tu už funguje. Tak toto sú strašné bomby, čo sa tu deje, lebo prichádza nový produkt, expanzia do sveta, tu z tohto krásneho priestoru to všetko budeme robiť v rámci Bratislavy, takže ideme bomby. No čo k tomu poviem, nemám slov, som šťastný, že to tu je a proste poďme na to, no. Nemám slov.